telocvični základnej školy Jozefa Miloslava Hurbana v Beckove sa organizoval druhý ročník školskej kvapky krvi. Žiakov sa to netýka, ale prišli sa pozrieť, ako to vyzerá, aby do budúcna videli a vedeli. Daruje sa krv až od 18 rokov, takže my sme na základnej škole, ale samozrejme žiaci mi pomáhali aktívne, buď oslovili rodičov alebo svojich známych, rodinu a tak ďalej. V budúcnosti by som veľmi rada darovala krv, lebo to naozaj pomáha ľuďom a keď budem môcť, veľmi rada. S informáciami som sa stretla u našej pani učiteľky, ktorá nás učí teda nemčinu, ale ona nám vlastne povedala aj o tom, že sa bude darovať tú krv, tú Beckove, takže od nej som zistila veľa informácií. Keďže nemám 18, tak nemôžem, ale v budúcnosti určite budem chodiť, ak budem môcť, keďže to pomohlo aj rodine a tak, takže to je podľa mňa, aby každý, kto mohol, by mal ísť akože darovať krv. No. Tento deň je výnimočný i preto, že 14. jún je Medzinárodný deň darcov krvi. Tak sme veľmi radi, že sa to podarilo zorganizovať a ešte máme aj, myslím, že veľmi slušný počet nahlásených darcov. Prihlásila sa približne 45 dobrovoľných darcov. Uvidíme, že ktorí budú úspešní. Nakoniec bolo v Beckovskej škole úspešných 27 darcov krvi. Radovan Masár, Televízia Pohoda.